pokánie. Niečo, čo vnútorne odmietame, či niečo, čoho sa bojíme, ale aj niečo, po čom túžime a hľadáme, ako autenticky žiť a nájsť oslobodzujúcu lásku Spasiteľa. Čo to vlastne je pokánie? A ako ho máme žiť? Pozývame vás počas pôstu do nášho kostola na cyklus prednášok o pokání každú stredu o 18:45 po večernej svätej omši.